Postavíme sa do stoja rozkročného, ruky vedieme s nádychom nad hlavu a s výdychom vedľa tela. Zopakujeme 2-krát. Tretím nádychom spojme dlane nad hlavou a v tejto polohe ich necháme na 2 až 3 nádychy, výdychy. Spojené dlane pritiahneme k hrudníku. Dlane tlačíme k sebe, ramena dole a hlavu ťaháme z krku. Zostaneme v tejto polohe na 4 až 5 nádychov, výdychov. Cvikom si spevňujeme svaly medzi lopatkami a posilňujeme prsné svaly. Sú veľmi dôležité pre tvorbu materského mliečka. Postavíme sa na podložku, pravú nohu uložíme vpred, ruky držíme v rozpažení. Jemným pohybom vedieme ľavé koleno do výpadu, s nádychom vpred a s výdychom späť. Zopakujeme 8 až 10 krát. Oprieme sa ľavým predlaktím o ľavé stehno, pravú ruku natiahneme do strany a v tejto polohe zostaneme na 2 až 3 nádychy, výdychy. Ten istý cvik zopakujeme aj na druhú nohu. Pomaly prejdeme do tureckého sedu na zemi. Oprieme sa o pravú dlaň, ľavú ruku vytiahneme do výšky, zostaňme v tejto polohe na 2 až 3 nádychy, výdychy. Zopakujeme na každú stranu 2-krát. Prejdeme na predlaktie, ak vám to brúško dovolí a nie je vám to nepríjemné, druhú ruku opäť vytiahneme do výšky. Opäť dýchame. Pokrčíme nohy v kolenách, oprieme sa rukami vzadu o podložku, stiahneme sedacie svaly a pomaly sa dvihneme hore. Stehná, brúško, hlava sú v jednej rovine. Aby sme si posilnili ruky i nohy, vydržíme v tejto polohe na 2 až 3 nádychy, výdychy.